Republiková únia zamestnávateľov je najvýznamnejšou zamestnávateľskou organizáciou na Slovensku. Už od roku 2004 zastupuje záujmy zamestnávateľov doma aj v zahraničí a pôsobí ako odborný a systémový partner v oblasti trhu práce, vzdelávania a legislatívy. Jedným z kľúčových nástrojov v tejto oblasti je strategická a dlhodobá spolupráca s Alianciou sektorových rád, ktorá predstavuje odbornú platformu pre zosúľaďovanie potrieb trhu práce s obsahom vzdelávania a kvalifikácií. Aliancia zohráva centrálnu úlohu v systéme rozvoja ľudských zdrojov a RUZ je stabilným odborným a organizačným pilierom. RUZ má v gestii až 8 sektorových rád, ktoré pôsobia v rôznych oblastiach hospodárstva, od priemyslu, stavebníctva, finančníctva až po obchod, IT či gastronómiu. Viacerí členovia a experti RUZ pôsobia v sektorových radách ako predsedovia alebo garanti, čím priamo ovplyvňujú odborné výstupy Aliancie sektorových rád a zaručujú ich prepojenie s reálnym podnikateľským prostredím. Aliancia v úzkej spolupráci s našou organizáciou každoročne spracúva stratégiu rozvoja ľudských zdrojov pre jednotlivé sektory a zároveň monitoruje vývoj profesí až do roku 2050. Tieto výstupy sú kľúčovým podkladom pre plánovanie zmien vo vzdelávacom systéme, ako aj pre tvorbu politík v oblasti zamestnanosti. Dôležitým aspektom spoločných aktivít je aj tvorba a pravidelná aktualizácia štandardov zamestnaní podľa potrieb trhu práce. RUZ tu zabezpečuje praktický pohľad zamestnávateľov, čím napomáha k tomu, aby kvalifikácie zodpovedali reálnym očakávaniam trhu. Od januára 2025 nadobudol účinnosť nový zákon o vzdelávaní dospelých, ktorý ešte viac zvýraznil význam Aliancie sektorových rád a sektorové rady v rámci gestie našej organizácie dnes zohrávajú kľúčovú rolu pri posudzovaní žiadosti o akreditáciu vzdelávacích programov a spolu vytvárajú hodnotiace štandardy na overovanie kvalifikácií. Spolupráca RUZ s Alianciou sektorových rád je dnes jedným z najdôležitejších nástrojov na zabezpečenie kvalifikovanej pracovnej sily a zosúladenie vzdelávania s reálnymi potrebami trhu práce. Tento projekt je spolufinancovaný zo zdrojov Európskej únie v rámci programu Slovensko